V 16 som chodila s jedným chalanom z našej školy. Marek bol odo mňa starší a mal už auto, a tak sme sa jeden decembrový večer šli previesť za mesto na obchvat. Odstavili sme to na odľahlom mieste, kde okolo nás nebolo nič, iba pole. Marek vypol motor a svetlá a presunuli sme sa na zadné sedadlo, kde sme sa začali boskávať. V tom nám niekto zabúchal na zadné okno. Nikdy v živote som sa tak nezlakla. Okolo nás predsa nebolo široko ďaleko nič, iba pole a pri príchode sme v okolí nevideli žiadne odstavené auto. Marek vystredil z dverí ako šíp, že tomu človeku vynadá, no nikto tam nebol. Keď sa vrátil, povedal mi, že vonku nikoho nenašiel a mňa premkol veľmi nepríjemný pocit. Do okien sa opieral chladný zimný vietor a mne zrazu zostala obrovská zima. Stále som sa nevedela zbaviť toho zlého pocitu, že nás niekto sleduje. Mali by sme odtiaľto vypadnúť, povedala som. Zaviezol ma rovno domov. Na druhý deň ráno sa ma mama opýtala, či som počula, čo sa včera v noci stalo na obchvate. Bola tam hrozná autonehoda a opitý vodič prešiel do protismeru a narazil do auta nejakej chudere mladej babe, ktorá to neprežila. Ešte, že ste tadiaľ s Marekom včera nešli. Keď som si neskôr nehodu googlila, zistila som, že sa stala asi 15 minút potom, ako sme na tú istú cestu odbočili aj my, keď sme sa ponáhľali domov po tom hroznom zážitku. Dodnes neviem, či sa jednalo o nejaký hlúpy žart, alebo sa nás niekto snažil varovať tam zhora. No viem jedno, som za to nesmierne vďačná.